toto je jedno z najúčinnejších cvičení. Nie len na celé brucho, ale vôbec na telo. To znamená, že bude pracovať aj zadná strana tela, celý chrbát, zadok, stehná, dokonca lítka, predkolenie, proste všetko, ramena, ale zamerané je to hlavne na brucho. Je tak trošku pre pokročilých, ale však vy ste niektorí tu takí zdatní, už sa teším na tie vaše komentáre, koľko ste zvládli. To znamená, poďte do takejto polohy, vystreté ruky, mierne rozkročené nohy od seba a ideme. Jedna ruka na rameno, 2, 3, 4, 5, 6, výmena, 2, 3, 4, 5, 6 a všimnite si, netočím telom, telo je stále rovno, 2, 3, 4, 5, 6, nezabúdajte pravidelne dýchať, 5, 6 a ešte postriedame niekoľkokrát. Všimnite si, čo pracuje. Cítite to? Hlavne tie šikme brušné svaly. Ja cítim stehná, aj lítka, no a ramena. Bez debaty. Poďte ešte. Stále na 6 sekúnd. Výborne. Ešte raz vymeníme. Bolo by dobré urobiť na každú stranu aspoň minimum po 5 krát. Teraz tu na to nie je ten priestor. Pomaly ideme z tejto polohy. Jedno koleno, druhé koleno. Dobre, tak budem veľmi zvedavá, keď mi napíšete, koľko ste vydržali, či ste vôbec vydržali. To telo by malo byť pevné, nemalo by sa hýbať. Ale toto je naozaj záťaž na tie naše kĺby, chrupavky, vôbec celkové na ten pohybový aparát. Nezabúdajte, že v určitom veku, už po tej 35-ke, sa vlastne netvorí v tele kolágen a treba ho doplňať zvonka. Ja som vlastne vytvorila pred 7 rokmi takýto jeden s výborným zložením, bez umelých prísad, bez umelých cukrov. Získal nedávno vlastne takú pečať od potravinového kritika, patrí medzi potraviny a neotraviny, dostať ho dokonca aj v tých sieťach obchodných, ktoré sa takto volajú, čo som práve povedala, potraviny, neotraviny, náš dvor. No a skúste ho, pretože chutí vynikajúco, mám s ním výborné výsledky, naozaj sa teším vždy, keď mi napíšete, ako sa vám zlepšil váš zdravotný stav, ako dorastajú nechty, vlasy, ako vás prestajú pobolívať kolena a bedrová časť tela. Toto sú hlavné benefity. Môžete ho nájsť na mojej stránke www.zora.sk. Vidíme sa na budúce, nezabúdajte toto video zdieľať a tí, ktorí ho vidíte prvýkrát, môžete ma sledovať, uvidíte ďalšie zaujímavé videá. Majte sa krásne a učím sa heslom Ostaňme zdraví.